vyprahnutou Saharou. Ide ťava za ťavou, dlhé, dlhé leto za jarou. Že iní spia, my ešte pred východom slnka makáme na Saharu. Trošku nevyspatý, makáme na Saharu. No pozerajte, tu prejdeme a už aj prví ľudia chceme stihnúť východ slnka. Jaký to je piesok. Včera sme mali náročný deň. Prišli sme sem až o 10:30 noci. Celý deň sme chodili na túre od 10:00 do skoro 4:00 po obede a v kopcoch, horách. Potom čakalo ešte 300 km. Ale sa povedal, že to dáme. Maličky slnečko vyjde. My už celkom dosť prešli. Kardio. Ťa vieš pripravené na rannú prechádzku s turistami. Slnečko tam už vychádza pomaly. My pokoríme ten Everest tam hore. Veď čo bolo. A už tam idú dromedári. Karavana ťahne Saharu. Prečo sme za taký zadýchaní ráno, prepotení. Oskar vyšiel. Už nám bude teplo. Tak sme sa dočkali. Wow, konečne príjemný vetrik. Za chvíľku nám bude vadiť. A tu je tam Merzolga dole. Mestečko. Stopy. Že mi ešte dospejú tým husiam počas letu. Veľká tá Sahara. Dýcháme jak toto. Ale náročne chodiť po tom piesku. Furt hore, dole, nie? Takže už sme hore vyšli. Jak vždy všetci stichnú, keď sa fotí. Už tam vzadu štvorkolky dunia. Ako rýchlo zojsť dole, pohodlne. Ale piesok budeš ešte na Slovensku vytrepávať. Ide ťava Saharou, Saharou. Ide Peter za paľom, vyprahnutou Saharou. Na. Refrén spolu. Tariririraj. Tarariririraj. Tarariririraj. Crazyci pozdravujeme. Tarariririraj. Aj Active Life pozdravujeme, aj maratoncov. Aj Marathon klub. Idú ťahy, to sú jednohrbe. Dromedári. Jaká pekná. Tam je aj beduín. Ide ťava za ťavou, dlhé, dlhé leto za jarou.
Ide ťava Saharou, vyprahnutou Saharou. A ešte si aj papa cestou. Dobré ráno. Salam alejkum. Salam alejkum. Pod suchou palmou húta, žiť na púšti to je nuda. Podľa mňa to sú Berbéry normálne. A kde je hotel? Toto sú hotely, tam vidíš. Nie. Tam máš lampičky a také chodničky porobené. Tu budú miestni. Ešte si nájdi guličku a gulaj. Aha, už tu je gulička. Čo? Není zájem. Aha, okay. Nice, perfect. Thank you. Takže tu máme niečo poskované. Sír, džemík, masielko, čierne olivy, cukor, tam je káva, čaj, či nie čaj, ale mlieko. Dneska máme aj koláčiky. A včera boli v káve. Hej? Jasne. Aj bytí. No a klasický. Aj. Nemôžem naliať, lebo mi tu je trochu. Bon appetit. Tak na zdravie. Hej. You can find our in the internet. You can find this one. This is our product. You put this in the Google link. Všetko je ich produkt. Toto je teda ďalko na ťavy. Takže to je ťavie mäso. Toto konkrétne. Rakatak. Sme v typickom berberskom trhu, kde nie sú. Originál. Sú koslíky na predaj, zhruba 400 €. To je jeden os. Náš Mohamed nás prevádza. No čo, fešaku. Takto sa nakladá plemenný barán. Vajca až po kolena. No, toho predali. Musíme ochutnať špecialitu miestnu. Pizza Mafuna, alebo berberská pizza. V meste Rizani. To je OK. You are welcome. Cafe Restaurant Wazi. Perfect waiting. Yeah. Autička slúži. Už skoro 1000 km sme prešli za 6 dní. No takže, hej. Slovakia tu bude. Tu sme si našli miesto po Bubovi. Riadne. Right. Gracias. You have other one for me? Oh, this is old one. Niekde v horách obrovské jazero.
Čistý stredozápad. Myslel som si, že za celé 2 týždne nám nezaprší ani raz. A tu v horách Maruku nám pekne jemne prší. Nie je to nejaký lejak, ale prší. Sme v takom menšom provinčnom mestečku, sa bytovali v celkom peknom hoteli. Tu už dobre po mne chlapci dirhami, ale to mestečko je tu celkom zadýmené. Sa tu bytovali. Reštaurácia a tu hneď aj mesiarstvo.